Bratislavská boxerňa uvádza krátky film Tréning pre všetkých. Zvláštne, vždy som si myslel o bojových športoch dve veci. Za prvé, je to výsadne záležitosťou nekompromisných tvrdých hranárov z ulice, naháňajúcich hrôzu už od prvého pohľadu, s tréningovým nasadením pripomínajúcim spartianské obdobie, kde slabých hádzali rovno z útesu. Za druhé, to rozhodne nie je niečo pre slabé povahy, starších, ženy, deti a už vôbec nie pre ľudí so slabším sebavedomím. Áno, chcel som to skúsiť, no dopredu to bol prehraný zápas. Skrátka, v tomto svete hodený úterák. Mám ja zapotreby stretnúť sa so strachom naháňajúcimi pohľadmi, s prekážkami, ktoré nikdy nezvládnem a následným výsmechom a ponížením? Nie, je to asi príliš mnoho, s čím by som sa musel vyrovnať. Ja viem, som iba jednotlivec, iba hlas prihovárajúci sa vám všetkým. Chápem, vy ste iní a inde, s vlastnými predstavami. Ja potrebujem sa skrátka vybiť. Nemyslieť na dianie okolo mňa. Mám fakt ťažkú prácu a niekedy chýba iba málo k tomu, aby si to odnesol niekto z môjho okolia. Ja nie som. Ja fakt nie som povaha so širokými lakťami. Niekedy je pre mňa ťažké sa postaviť problémom a čeliť spoločenským výzvam. Možno je práve toto miesto pre mňa. Možno práve toto je môj tréning. Ja chcem sa cítiť a vyzerať lepšie. Byť silnejší, nielen fyzicky, ale aj psychicky. Chcem byť štíhlejší, prúžnejší. Beriem svoje telo ako nástroj a už ho nechcem používať v obmedzenom alebo v núdzovom režime. Ja som žena. Toto si ale neviem predstaviť, milí páni. Je v tomto športe alebo tomto cvičení miesto pre mňa? Počula som, že je to cvičenie zamerané na formovanie celej postavy. Že je to miesto, kde ti povedia aj to, ako sa stravovať. Ale ja nechcem prísť do kolektívu, kde cvičenie má ďaleko od slova ženský. Ja vlastne hlavne chcem raz a navždy byť so sebou spokojná. Ja som ešte malý a o mojom svete rozhodujú moji rodičia. Chcel by som boxovať, alebo aj taký thai box. Tréner mi hovoril, že je to tréning nastavený v maximálnej bezpečnosti, bez tvrdého kontaktu. Že nejde o žiadnu bitku. Že je to tréning rozvíjajúci pohyb, koordináciu, vytrvalosť, silu a v prvom rade disciplínu. Hej, počuje ma niekto? Uverí mi niekto? No a ja? Ja som ten ranár z ulice. Potrebujem skrátka tvrdý tréning. Beriem to úplne vážne. Už nechcem postávať vonku a nevedieť, čo so sebou. Ja chcem byť dobrý. Možno zápasiť a dokázať, že na to mám. Lenže existuje miesto, kde by nám vedeli vyhovieť s našimi predstavami. Vieš, miesto rozdelené napríklad do skupín podľa možnosti tréningov, pohlavia alebo podľa mne vyhovujúcemu času. Možno miesto, kam prídeš a len tak sám pre seba si zaboxovať na mech. Skúsiť ťažší tréning v silnejšej skupine, bez toho, aby som na sebe cítil nejaké pohľady. Konečne je tu miesto pre nás všetkých, kde sme si na tréningu a pred trénerom všetci rovní. Nie sú toto náhodou iba naše vlastné predsudky? Takže už nebudeme ďalej čakať. Prišiel čas povedať si, daj sa do boja. Daj sa do boja.